Prvý minúte tu máme prvý gól dnešného stretnutia dosiahol domáci kapitán Šušovec Tomáš Lavín. MFK Tatrán Liptovský Mikuláš, MFK Zemplín Michalovce v 51. minúte 1-0. A v krátkom čase tu máme aj tretí gól domácich. Tomáš Malec dáva v 60. minúte už na 3-0. Predáva svoj druhý gól v dnešnom stretnutí kapitán domáci Tomáš Lavín. MFK Tatrán Liptovský Mikuláš, MFK Zemplín Michalovce v 68. minúte 4-0.